V kostole, dcerka. Len včera si bola na omši. Keď som vstala, pocítila som nutnosť porozprávať sa s Bohom. Čo je to s tebou, teta? Už včera som si všimla, že ťa niečo trápi. Prosím ťa, čo sa stalo? Ide o Ivanu. Teta, prečo sa o tom so mnou neporozprávaš? Určite by sa ti hneď uľavilo. Nech mi to Boh odpustí, Valentína. Nech mi to Boh odpustí, ale musím ti všetko povedať. Musím ti to všetko povedať, aj keby som to mala neskôr ľutovať. Pretože ak to neurobím, tak zomriem. Bože, čo sa deje, teta? Tak mi to už konečne povedz. Ale veď ani neviem, kde by som mala začať. Naozaj neviem. Prosím ťa, len najprv sa upokoj. Dcerka, keby si len vedela, čo tá Ivana urobila. Keby si vedela, akú strašnú vec urobila. Nie, Bože môj, ušetri ma. Strašne sa hanbím za to, čo moja dcéra urobila. Absolútne nechápem, prečo to moja dcéra urobila. Prestaň už, mama. Nemusíš Valentínu zaťažovať našimi problémami. Ona by to predsa mala vedieť. Nech sa deje, čo sa deje, musí sa to dozvedieť. Boha živého. Čo môže byť také hrozné, že mi to nedokážete priamo povedať? Mama sa dozvedela, že chodím so ženatým mužom.